Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matilka. V dnešnom videu sa naučíme násobiť číslom 2. Pomôžete mi vyriešiť nasledovnú úlohu? Niečo vám prezradím. Čísla, ktoré budete písať, sú násobky čísla 2. Video si zastavte a zapíšte do štvorčekov chýbajúce čísla. Máte už zapísané všetky násobky čísla 2? Výborne. Poďte si ich spolu so mnou prečítať. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Výborne. Skúste si teraz vypočítať nasledovné úlohy sami. Video si zastavte a pustite, keď budete mať príklady vyriešené. Ak ste si video pustili, znamená to, že ste si úlohy vyriešili. Skontrolujte si ich podľa mňa. Teraz sa ešte pozrieme na číselnú os. Sú na nej vyznačené všetky násobky čísla 2. Čítajte ich spolu so mnou. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ďakujem za vašu pomoc, kamaráti. Naučili sme sa násobiť číslom 2. Vidíme sa pri ďalšom videu. Kto z vás uhádne, akým číslom sa naučíme násobiť? Ahoj!